Krivé zuby nepôsobia esteticky a je náročné udržať ich čisté a zdravé. Toto však nemusí byť pre vás celoživotným a neriešiteľným problémom. Jedným z riešení môže byť aj čeľustná ortopédia. Dnes preferovaným spôsobom liečby sú neviditeľné aparáty. Takýto neviditeľný strojček je v podobe dlahy. Dlahy nosí pacient na zuboch v niekoľko týždňových intervaloch. Sú to dlahy priehľadné, čiže sú takmer úplne neviditeľné. Vaše okolie možno ani nespozoruje, že práve máte liečbu nejakým aparátom. Avšak napriek tomu, že sú takmer neviditeľné, sú dostatočne silné a účinné, aby posúvali vaše zuby do požadovanej polohy. Ich nosenie je veľmi komfortné, môžete s nimi jesť, môžete s nimi piť akékoľvek nápoje, takže vás nebudú obmedzovať vo vašom každodennom živote. Priebeh liečby neviditeľným strojčekom prebieha v niekoľkých krokoch. Prvým krokom je konzultácia. Pacient prichádza po predošlom objednaní na konzultáciu, kde zhodnotíme jeho stav chrupu a vieme mu ponúknuť pre neho vhodnú možnosť liečby. Môže to byť fixný strojček či neviditeľný aparát. Druhým krokom je vstupné vyšetrenie a nastavenie plánu liečby. Po predchádzajúcej konzultácii si na vstupnom vyšetrení zhotovujeme skeny chrupu, tváre, zhotovujeme si fotografie pacienta, jeho zubov, zhotovujeme si rentgenové snímky. Na základe získaných informácií zhotovujeme plán liečby, na základe čoho sa už môže vyrábať váš strojček. Dĺžka liečby je u každého pacienta individuálna a závisí od toho, ako je možné posúvať vaše zuby do požadovanej polohy a na žiadané miesto. Návštevy u čeľustného ortopéda nie sú tak časté pri neviditeľnom strojčeku, ako je tomu pri fixnom strojčeku. Tieto kontroly sú raz za 2-3 mesiace. Je to tým, že dlahy si meníte sami v pohodlí domova. Po dosiahnutí želaného stavu chrupu a ukončení liečby je potrebné tento stav chrupu aj udržiavať. Čeľustný ortopéd určí, aký typ retencie je vhodný pre váš konkrétny prípad, môže ísť o fixný retainer alebo môže ísť o neviditeľné snímateľné dlahy.